Toto je Lucia. Práve použila svoju 150. šablónu z Canvy. Možno tentokrát to konečne zaberie. Počkaj, čo? Ty ma sleduješ? Jasné, sledujem všetky tvoje pokusy zaujať len tým, že použiješ za každým novú šablónu, na ktorej vymeníš farby a fotku. Ale tie šablóny sú predsa tvorené profesionálmi. To áno. Ale bez základných pravidiel to stále pôsobí ako amatérsky premotivovaný leták. No dobre teda, máš pravdu. Čo by som mala robiť? Nauč sa chápať, prečo veci v dizajne fungujú. Keď rozumieš základom, tvoríš rýchlejšie a s istotou. A vizuály, s ktorými vynikneš, prichádzajú samé. OK, šablóny sú síce fajn, ale keď pochopíš, prečo veci v dizajne fungujú, všetko sa zmení. Prestaneš sa trápiť, čo kam dať a začneš tvoriť s ľahkosťou. A presne o tom je moja komunita Nákopni Canvu. Miesto, kde to celé konečne začne dávať zmysel. Ak sa to chceš naučiť správne, komentuj týmto emoji a pošlem ti link do správy. No nezabudni mi dať predtým follow, aby ti správa odo mňa vôbec prišla.